Dobre, nahrávam. Takže tu Julo Kováč, prvý politický väzeň na Slovensku, podľa mňa neprávom zadržaný vo väzbe a už som o tom úplne presvedčený a potrestaný birmovaným súdruhom. Takže konečne sa nám birmovaný súdruh prejavil naplno a skutočne som presvedčený, že som tu hlavne vďaka jemu, pretože mu zavadziam a ak bude súdruh birmovaný, súdruh robiť tie veci, čo robí, tak som presvedčený, že v histórii po ňom zostane maximálne čierna diera. Takže kláňač Husáka, vyznávač Lenina, nadávač na prezidentku sa stratil zrazu z dohľadu všetkých médií aj politikov a zrazu sa objavil v Moskve u kriminálnika Putina, na ktorého dala Európska únia zatýkač. Slovenské médiá o tom nevideli, vládne špeciály ostali na letisku doma. Ako sa dostal do Moskvy a čo tam chcel, ani divá srnka netuší. Dopredu o tom absolútne nikoho neinformoval. Možno nejakých svojich spriateľených kamarátov, ako je kapitán, aj to pochybujem. O tom, že náš birmovaný súdruh je v Moskve, informoval srbský vazal Putina Vučić. Či je doma súdruh birmovaný, to určite nevieme. Možno, že niekde je, nevieme, ale podľa mňa možno, že ešte v Moskve a robí tam nejakého deda Moroza. To znamená, že múdre hlavy slovenskej politiky, hlavne kapitánova hlava sa nazdáva, že tam bol vybavovať plyn, pretože Saková to nejak s tým Gazpromom nezvládla. Iné hlavy tvrdia, že ak chcel plyn, tak by sa musel najprv dohodnúť so Zelenským, ktorý zavrel potrubie a teraz, ako sa tam náš birmovaný súdruh objavil, pravdepodobne ho nebude chcieť otvoriť. Ale sú tu aj iné veci. To znamená, že obávame sa, že či súdruh birmovaný nezaniesol do Moskvy nejaký pozývací list, podobne ako jeho predchodca Krajčír Bilak. Dodnes máme s Ruskou federáciou dohodu, teda s Ruskou generálnou prokuratúrou, hlavne v oblasti ľudských práv a rôznej inej kriminality. A dodnes nikto netuší, či ju generálny prokurátor Maroš Žilinka zrušil, ani sa ho to nikto neopovážil opýtať. To znamená, že ten Maroš Žilinka, ktorého spomínali aj na Polovníckej chate, že Maroš zariadí, alebo niečo takého tam bolo. To znamená, že nevieme dodnes, či tú zmluvu zrušil, alebo nie. Isté jedno, že Mr. Bean 363 slovenskej politiky vypracoval návrh zmluvy na zrušenie našej obrannej zmluvy z USA za Matovičovej vlády. Vtedy ho nepustili do parlamentu, aby prečítal tento krásny skvost. Napokon to prečítal súčasný minister Blanár, ktorý povyhadzoval skoro všetkých diplomatov, prezývaný Končita a kamarát takého šimpanzieho človeka s takou šimpanzou hlavou Lavrova. Perlou tejto zmluvy bolo konštatovanie, že naša obranná zmluva so Spojenými štátmi je omnoho horšia ako zmluva o dočasnom pobyte sovietských vojsk. Takže dočasný pobyt sovietských vojsk spriateľených armád trval 21 rokov a na základe tejto zmluvy Československo živilo, šatilo, platilo 200 000 armádu a nástupnícky štát Sovietskeho zväzu, teda Ruská federácia, sa nám dodnes neospravedlnila za túto bezprecedentnú agresívnu okupáciu. Dodnes sme nedostali ani cent a dokonca niektorí ľudia, naopak sa nájdú takí jedinci, čo túto okupáciu v 68.
označujú ako oslobodenie číslo 2. A dokonca nosili kvety na ruskú ambasádu. Takže, no a dnes ja som presvedčený, že u nás existuje veľmi veľa jedincov, hlavne voličov birmovaného súdruha, ktorí by radi privítali aj oslobodenie číslo 3 a ruskú armádu na Slovensku. A skutočne nevylučujem, že birmovaný súdruh by sa aj potešil. A nie je to tak dávno, keď birmovaný súdruh navrhoval, že urobíme referendum o vystúpenie z NATO. Birmovaný súdruh na jednej strane chce peniaze z Európskej únie a obranné záruky z NATO. Na druhej strane lezie do ryti Ruskej federácie. Takže teraz ja neviem naozaj, na ktorej strane stojíme, že proti komu, keď sa budeme brániť, či sa budeme brániť proti Rusku alebo Spojeným štátom americkým a Európskej únie. Nie je to jasné celkom z nášho zahraničného postoja. Vieme, že keď Fico ide do Bruselu, tak na izbe robí kliky, tam podpíše všetko ako žiačik, a keď príde na Slovensko, tak nadúva svaly a hovorí, aký on šéf, a on je za Ruskú federáciu. Takže nie je nám to jasné. Čiže, ale k tomu, aby sme sa pripojili k Ruskej federácii, je to menší problém. Na severe máme Poľsko, na východe máme Ukrajinu a sme oddelení pomerne veľkým pásom zeme a ani Ukrajina, ani Poľsko nejak nevyznáva tú Ruskú federáciu a nášho veľkého sovietského ruského brata. To znamená, že v podstate my tomu ruskému bratovi môžeme byť zaviazaní za to, že nám sem zaviezol ten socializmus a za odmenu si odkrojil Zakarpatskú Ukrajinu. A vďaka nášmu birmovanému súdruhovi a predtým ešte otcovi národa môžeme vďačiť za to, že v Európskej únii, aj keď sa máme lepšie ako skutočne ako za socializmu, sme v ekonomike taký lev, alebo taká vypelichaná mačka posledný v Európskej únii. Teraz by som ešte poprosil Jožka Pročka, aby sa netváril, že som nejak strašne vinný a šíril o mne nejaké sprostosti, že som niečo strašného povedal na súdruha Fica, lebo nie je to objektívne. Ja som upozorňoval na také ľudí, ako je Vlčan a podobne, a to, čo som povedal na Fica, skutočne to bolo myslené ironicky. Jožo, prosím vás, vy vás začnite brániť a nie na mňa útočiť. Kebyže sme v inej krajine, tak by ma vaša strana určite, alebo také strany, ako vy ste ma bránili, nie roznášali o mne nejaké dristy, že som povedal niečo strašného. A že vy ste to počul od nejakého kamaráta Eštebaka alebo Siskára. No, nepočul. Keby to tak bolo, už by som to mal vo vyšetrovacích spisoch. Potom sa dejú také záležitosti, že tí dúhoví ľudia, keď bolo napísané, že Peťo, poď s nami, pridaj sa k nám, a teraz je ten Peťo, tuším, prezident, a Peťa zaskočil ten Robo takým spôsobom, že si vybral oddychový čas a nejak sa nevie vyjadriť k tej ceste nášho birmovaného súdruha do Moskvy. No, kapitán zase, ktorý je teraz už má zníženú tú funkciu, ale možno, že mu už vrátili späť, tak ten si leští čižmy na tú prehliadku na deň oslobodenia fašizmu. A ešte si zopakujeme teda moje najhroznejšie zločiny, ktoré som vytvoril, a trestné sadzby, ktoré na mňa chystajú kamaráti justiční a policajní birmovaného súdruha. Takže jedna strašná vec, ktorú som urobil, dal som trestné oznámenie na Fica, keď v Nitre 1. mája vykrikovali, že prezidentka je americká a 5 hviezdičiek. Vtedy, keď náš birmovaný súdruh vyklikoval, že vie, kto zabil Kuciaka a všetci budeme čumieť, skutočne tam sa dopustil závažného krytia zločinu a neoznámil, kto sú vrahovia, a už je to 2,5 roka a naša justícia a polícia sa ho bojí aj spýtať. Taká je s prepáčaním posratá. Dal som potom trestné oznámenie na Fica, keď na Bonaparte sa obohatil podľa mňa o 420 000 eur, keď bral zlacnený podnájom, miesto 9 000 bral
platí len 3 000, čiže každý mesiac sa po dobu 6 rokov obohatil 6 000, čiže získal 420 000. Samozrejme, a majster 363 oslobodil. Potom ďalší z mojich hrozných trestných činov je, že na Múrik Mači, keď som zistil, že tam miznú tie fotografie a nadpisy o Jankovi a Martinke, keď sa zadrotoval ten plot, aby sa nikto tam nedostal, tak som napísal, že tam boli zavraždení Jan Kuciak a Martina Kušnírová a za to hrozí trestná sadzba 3 až 8 rokov. Dovolil som si potom ďalší hrozný čin spochybniť atentát na Fica a ešte som si vo videu vystrelil z neho, že Robo je nesmrteľný a plechový a kebyže Cintula, nemôžem ani zopakovať, aby tu náhodou Žilinkovi nevypadal aj zvyšok vlasov, tam je trestná sadzba 3 až 10 rokov nepodmienečne, čiže skutočne hrozné činy. Potom som napísal také strašné veci, že ďakujeme pán Cintula, nenapísal som, že aký Cintula. Potom vďaka za nového Gavrila Principa, to si tiež stiahli nejak na Roba. Potom som napísal, že Böder, Flašík a Paška sa tešia v pekle a prikladajú a čakajú. To si tiež stiahli na Fica. Podľa mňa toto sú také voloviny, ktoré ja neviem, v sitcome sa môžu hovoriť a vzťahujú sa na to nejaké trestné činy. A podľa toho, čo som si tu zrátal, tak mne hrozí vlastne 15 až 20 rokov, aj keď som nebol trestaný. A myslím si, že nie je to pre nič iného, lenže súdruh Fico sa ma hrozne bojí a že opozícia je zastrašená, aj vrátane Jožka Pročka. Takže ľudia, skutočne vás prosím o pomoc. Olano, prosím vás, dozeňte mi právnika a skúste ma brániť a nie rozširovať o mňa rozličné tristy, že som chcel, ja neviem, zavraždiť nášho birmovaného súdruha. Nie, ja ho nechcem zavraždiť. Ja chcem, aby justícia, polícia začala konať. A keď voči mne začala konať za takéto hlúposti, ubezpečujem vás, že potom by náš birmovaný súdruh mal dostať aspoň 100 rokov nepodmienečne. Ďakujem a prajem pekný deň. Dobre. Skús to ešte pustiť, či to pôjde.